Meno je Mr. Moonland a dneska budeme hrať Antarktídu spolu s Adamom. Ahoj. A dneska budeme šplhať na hory. Takže ideme. A ty si tu hore? Ne, som hore. Ja som hore. Ale kde je hore? Však tam na tom checkpointe. Ty si dal to easy? No. Takže ideme za Adamom rýchlo. Gigi máme noc. Takže máme vodu. Tu? No. To nespal, či je? Je, toto spal. No. Takže ideme hore. Preskáčeme tu ľadovce. Takže tu máme tu ďalší rebrík. Takže dneska v tejto hre je cieľ vyliezť čo najvyššie na nejakú horu. A dá sa tu aj chcipnúť. Samozrejme na začiatku si môžete vybrať krajinu, buď ktoré žijete, alebo ktorú máte radi, takže ja som si vyberala Španielsko, lebo to je moja obľúbená krajina. Takže máme tu takú väčšiu prekážkovú dráhu. Máme 7 hodín ráno. Nejakého týpka mám pred sebou. Pekný vodopád tu je, kde som všimol. Tu môžem preskákať, tu zvyčajne padám. Ideme tadeto, tam vidíte tie rebríky. Vždycky chodte buď po rebríkoch, alebo keď pozeráte toto video, tak vedľa toho videa. Ideme pomaličky hore. Toto sa nám šmíka, takže taktika na to je to preskákať. Tu ideme tadeto opatrne hore takto. Hore na ten kopec. Pozor hlavne na diery, pozerajte si v tej hre pod nohy. Často sa tu dá prepadnúť. Že si nevšimnete, že pod nohami máte dieru a padnete proste dole. Inak dole vpravo máte, koľko máte energie a ako ste smední a koľko máte samozrejme HPček, keď umerete alebo sa vám podarí volačoho kydnúť. Najčastejšie ja kydám túto hore. Ne na tomto. To je ľahučké. Pred nami sa nachádza rebrík. Tento je troška šmiklavejší. Musíme toto preskočiť, samozrejme pozor na jamy. A keď už sme pri tom, kto chce, aby som natočila stream, musíme dosiahnuť 50 odoberateľov, takže odoberajte. To zvyčajne padám, takže mi držte palce, aby som nekydla.
Je to taká zrážka v parkour drevená. Ako ten rebrík je drevený. Ale zvládla som to. Máme tu ešte jeden. A hore náš už čaká Adam. Yeah. Napríklad tu som kydla. Napríklad takto sa netrafím na tlačítko skok a kýdnem. Proste ja netrafím, alebo sa mi to nepodarí. Ale som v kempe, takže samozrejme sa napijem. Ideme plugať. Si dopustíme vodu. A tu máme Adama. Pekný pozdrav. Ahoj. Idem si ešte dať energiu. To by mali byť ešte energiu dál. Ty si zoberiem. A ideme hore. Ideš? Zrať. No pozor dávate na týchto rebríkoch, lebo tu je extrémny vietor. Takže tu fúka proste vietor a ono vás to fúka do tej strany, napravo, ne naľavo. Tuto musíme až sem na kraj. Tak, prešli sme to. Adam je tuším pred nami. To som sa skydla. Bože. Bože, down. Je tu hodne kopci. Aha, na poslednom. Bože môj. Pokúsme sa na tomto videu dať 20 lajkov. Presne tak. A hlavne nezabudnite odoberať, keď chcete stream. A dúfam, že na streame bude padať veľa odberov a lajkov. Na tomto, keď Hanka dosiahne cez 50 odoberov, tak natočíme ďalšie video, ako to hráme. Čo? Toto? Áno, presne tak. Takže keď dáte like a odber a keď budem mať viac ako 50 odoberateľov, tak natočím pokračovanie tejto hry. A so mnou. Spolu s Adamom a možno aj spolu s Gokplom. A nezabudnite aj tomu dať odber. Ale samozrejme dávate prvé mne. Takže sme niekde na kopci. Ideme hore. Tu je útes. Takto hore. Nemali sme ísť opačnou stranou. Podľa mňa sme mali ísť tie dolom. Takže ideme dolom. To je toto. Tu zvyčajne ja chcípam. Bola som hrozne šikovná. Jasne. Poďme to ľahšie. Ideme samozrejme safe. To není vôbec safe. To bol scam. Toto vôbec není safe. Tak mi to aj druhá, vidíš? Akože tá druhá není o moc ľahšia. Teraz ideme hore. Oh my god. Milí diváci, tu sme teda ešte s Adamom neboli. Pozor, Čo tam je? čo je diel.
Není. Mám si shift lock samozrejme, lebo to je lepšie vyhnúť cez to. Máme tu ďalší kemp. Kde? Proste oddychovú zónu. Chcem ten ratrák. Čo to je? To sa nedá zobrať kladivo, nič? To si môžeš kúpiť. Figy. To si musíš práve, že asi. Ja idem ešte pozrieť do stanu. Je to nejaký čapík? Čo? Jednu energy bar, water. Sa napijem. Som mám dopustenie. Poď. Poďme. Poďme. Počkaj na mňa. Jak sa to volá? Idem. No to môžete 100 roky. Tak krásne. No, samozrejme, kto kydol? Ja. Počkám ťa za mostom. To budem vedieť, kade mám ísť. Ja som ten most prešla. Ty sa snaží. Nie, vieš to nie. Som taký drevený človek, ľudia. Hen. Som najradšej spawnala nejaký oný traktor. Jak si sa dá dostať do mňa nejaká divná zas? Môžeš pomôcť? Tam ešte jeden. Tak nech naplne plyn. A hej, ty sa neďal. Ty nejak spomalený. Ne, ja som sa tu sekla. Vidí. Drevený človek, čo vám poviem. Máme tu ďalšie varovanie, takže neviem, čo ma čaká. Nejaký atak, či čo? Nejaký atak. Teraz keď
to. Neviem ani kade mám ísť, really. Ja ťa počkám v tomto kávu. Neviem, čo to je, pravdu povediac. Takže prešli sme toto trasu skoro celú. Normálne sa napijem. Neviem, kade ujdem. To čo je toto? What is this? Už nechcem vedieť, čo je v tej vode, ale dobre. Ideme ďalej. Musím dostať, čo to nám je. What? Prečo mi to nejde? Nenájdem sa, čo to dostať. To... Neviem, pešo. Kade mám ísť? What? Ja to naviguje volá kam sem? Neviem, pešo mi to jedno. Ja neviem, kam idem. A som to stratila asi. Čakaj. Pomôžte mi niekto. Čakaj. Ja už prišiel, ja som to na hoste. Vysielačku, prd. Peknú ričku. Jen zrazu týpky. Už sú moje paperiečka. Taký? Neviem, pešo. Reálne neviem, kam mám ísť. Tade to ma to vedie. Tak idem tade. Jest, to je dvoch štuk. Aha. Nemôžem šoferovať. Tučňaci. Kade si išla? Si išla k tým tučníkom? Ja reálne neviem ani kde som. Išla si k tučníkom? Takže, milí diváci, asi som sa strátila, ako vidím. Teda ja nič nevidím, lebo neviem práve, že kde som. Ja podľa tých lampičiek. Akorát, že tu žiadne už lampičky nejsú. A už je noc. Akože reálne ja neviem ani kam idem. Tu je nejaký kopec. Takýto kopčisko. No. Čakaj, nebolo. Akože reálne sorry, ale ja neviem, kde som. Takže, milí diváci, Kam mám ísť ďalej? idem asi pozrieť ešte za ten kopec. Dobrodružná voda. A keď sa mi nepodarí, tak keď sa mi nepodarí nič nájsť, tak asi to končím. Aha, to je vodná jaskyňa. No, takže tam bola vodná jaskyňa a ja som tady mala ísť, akurát, že ja som si pomýlila cestu. Ja si to myslela, že tam niečo bude. Takže, milí diváci, toto video je u konca, ja som sa stratila, takže nezabudnite dať like, odber na toto video a čau!